Takže čaute ľudia, tu je taká väčšia informačka. Takže som nový let's player zo Slovenska a chcel by som natáčať hlavne o Minecrafte, survival, flat map a proste ešte tu asi prídem ďalších ľudí a no super, niečo už nám naskočilo. No takže chcel by som hlavne dajte odbery, lajky, keď sa vám to bude hlavne páčiť. Takže videa neviem ako budú často, ale buď som sa rozhodol, že vytvorím ja server, alebo si rovno kúpim cez SMS. Ale asi to bude, že budem hrať na normálnych serveroch a hlavne by som chcel, preto mňa preto tak chytila tá natáčacia, neviem jak to povedať, pretože proste stále hrám na nejakých serveroch a väčšinou tam som dosť dobrý a potom mi píšu, že mám hacky a pritom hacky nemám. Takže neviem, asi ešte dneska natočím ďalšie video a viem, že to bude survival. Takže zatiaľ čaute a dajte odber, like. Čus.